Livia Klein nič nemám za ale je mladšia sestra. Hej. Nie Livia, ale Míša. Minulého roku som... Nie je. Však prestaň. Prestaň, neboj chodielku. A najprv si nájdi rúbsak. Čo? Najprv si nájdi rúbsak. A kde ho mám zadať? Na vedľajšej izbe. Ale hej, pedali ho nemajú. Však oni ho nemajú, ale je tam. Prestaň. Sľubujem. Nie, neverím, ty by si mi nepovedala, kde je. Ale viem, že za chvíľu odchádzaš. Prestaň. Sľubujem ti na tvoju kozmetickú taštičku. Čo? Sľubujem na tvoju kozmetickú taštičku. To je sľub. To je sľub. Toto. Ruka. Kde si ho dala? Som ti povedala. Ale nepovedala si mi, takže dosiahne? Tak prestaň. Však tam je. Prestaň. A keď tam bude, tak čo mi dáš? Aj tebe, no. Víš? Čiga, tak prestaň. Ja nič a ty nevieš. Ja píšem do pamätníka moja. Ej, ja? No? Tu ti drží? Nie. Ej, nie, kamo sa drží. Áno. Som držala, tak mám hlas až sem. Tak čo to za auto je? Ja pekný kilo, ľudka. Ja idem domov. Však na vedľajšej izbe je. Ale ja som sa mi nebola. Sľubujem. Neviem, si písal konku. Stále som buchol dverami. Ona nie, že úplne, že by hľadala, ale on sa pýta len. Dobre, ty sa prišla, aby si začala odpáliť skrine? A máme ísť Moniku vypýtať do 7. A vybrať jej večeru. Môže ísť spať. Upiky. Ale jak držia farme, by som to ani nečakala. Ani si nebola. Nebola. Prečo? Ona ich verí, nie tebe. Otvorí. A z toho konec kamarátstva. Konec. Až obsah. No to idem vrátiť to, čo od pamiętky. Nie. A to čakaj, bo budeme ešte krajšie. Ja to nechcem pokazať. Ale mi to nikdy nezvládol. Tak, výruka, že Čo klamala? ja? Aj tak musíš ísť domov. Musím ísť domov. 8 minút čopu. Sľubujem ti na tvoje návice. Aj, mi srdce tak rozbušilo. Si dala jej kľúče od klavírky? Hej? Ale ja ich nemám. Hej! A čo tým chceš teraz robiť? A slnce se díva, všichni tráva házet za hlavu. Hej. Dobre. Ale keď rozbije auto? Určite je. Na to mi to také Rozbije aj kapotu. Už pustíš, ne? Hej. Nie. A drží to. A čo si tým teraz ako vyriešila? Ja?